Ahojte. Čaute. Nachádzame sa v stavebninách Stavartikel Brnolákovo, kde často dostávame od zákazníkov otázky typu, aké lepidlo je vhodné na keramické dlažby a obklady, či už na veľkoformátové alebo malé obklady, či už v exteriéri alebo v interiéri. Chceli by sme si v tomto videu povedať také základné rozdiely medzi obyčajným lepidlom lacným a potom lepidlom flexibilným. Máme tu rôzne typy lepidel, ktoré sú na rôzne použitia. Sú to cementové lepidlá, má svoje použitie a kvalitu. Je to od najhoršie lepidla zaradené po najlepšie. Tak žiadne lepidlo nie je zlé, že každú značku, čo predávame, je kvalitná značka. Toto lepidlo je výrazne horšie, čo sa týka svojho zloženia a možnosti použitia. No dobré, ale tým pádom je lacnejšie, nie? Tým pádom je lacnejšie. Ale každé lepidlo sa na niečo použiť, lebo ja teraz idem rekonštruovať v mojom dome kúpeľňu, našiel som si také pekné obklady a chcem si tam ich nahodiť na stenu, samozrejme musím najskôr vybuchať tie, čo mám. A keďže to lepidlo je najlacnejšie, tak ja si ho tam chcem dať, len ma zaujíma, že či vôbec to je dobrý nápad, lebo keď vidím, že tieto sú oveľa drahšie, niektoré o 100%, tak prečo by som to mal použiť, tieto drahšie a nie to lacné? Môžeš použiť samozrejme aj najlacnejšie lepidlo, ale musíš mať na to vhodný typ dlažby a obkladu. Si myslím, že keď už rekonštruuješ v dnešnej dobe, tak budeš mať niečo náročné. Budeš teda musieť použiť to kvalitnejšie lepidlo. Ak to neurobíš, tak je dosť možné, že to budeš musieť rekonštruovať znova. Vidím, že tuto na tých sú také všelijaké značky Ultraflex, C2T, ES1. Vieš mi to približiť, že teda čo tie značky znamenajú a či to vôbec niečo znamená? Čo je flex? Ja nechcem flexiť. Na čo je flexibilné lepidlo? Samozrejme, každá podlaha a aj dlažby samotné majú svoje pnutie. Čím máte väčší formát, tak tým je viac namáhané tá lepiaca hmota medzi cementom a že keď ten dom pracuje, že či sa to akože môže pomaličky nejak posúvať? Sa aj samotná dlažba pracuje. Napríklad, keď máš podlahové kúrenie, tak sú tam výrazné zmeny teplot. Každý materiál sa fyzikálne rozťahuje. Tým pádom čím máš väčšiu dlažicu, tým máš väčšiu plochu a tým sa ti to viac môže rozťahnuť. Tieto kategórie aj určujú vlastne škálu rozťažnosti. Začneme, ja neviem, úplne tým najjednoduchším lepidlom, najlacnejším, lebo tých skrátiek je veľa, tak si aspoň poďme povedať, že čo sú tie skrátky, aby sa to dalo čítať. Môžeme začať týmto najlacnejším lepidlom, ktoré sa hýbe od 4,5 € do 6 €. Čo je to teda to C1? Lepidlo určené hlavne do interiéru a na menšie obklady, na jednoduchšie roboty, používajú ho kľudne majstri na nejaké výspravky alebo jemné vyrovnávačky nejakých nerovností. Proste úplne bežné roboty, kde potrebuješ proste ísť na cenu alebo nechceš vyhadzovať 15 € za takéto lepidlo, tak si kúpiš toto a úplne bez problémov to s tým spravíš. No dobre, takže by si nešiel to s tým robiť asi kúpeľňu, ne? Takú modernú. Kúpeľku by som s tým asi modernú nešiel robiť, ale určite sa dá. Ono vlastne aj menej cementuje v tom lepidle a aj menej chémie, takže výrazne to horšie drží ako tie drahšie lepidlá. Nemá to takú súdržnosť, ako by malo toto drahšie lepidlo. Ľudí to kupovalo a už to prestali ľudia kupovať. Už začali kupovať tie drahšie lepidlá. Niekedy sa nám pred pár rokmi predávalo hlavne toto lepidlo, ale ľudia prešli teraz na flexibilnejšie lepidlá. Všeobecne sú vyššie požiadavky na dlažby a na formáty, takže zväčšujú sa formáty ľuďom. Každému sa ľúbia väčšie dlaždice, takže a všeobecne asi tá cena práce a prerábky je drahšia, ako keď kúpiš trochu drahšie lepidlo, už ťa to nestojí. To mimochodom každému hovorím pri každej robote v stavebníctve, že ten materiál je vždy väčšinou najlacnejší z toho všetkého až na niektoré položky. Vždy si treba doplatiť za kvalitnejší materiál, robíte to iba raz. To znamená znížený sklz, napríklad keď sa ukladá vertikálne dlažba, tak aby sa, keď ju položíte, aby sa vám neklzala dole. Takže to je vlastne výhodnejšie, čo my nepredávame vôbec C1, čo niektorí predávajú. Máme vlastne C1 T-čko, v podstate za cenu C1. To je maximálne do veľkosti dlažby na 30x30, 40x40. Už by som na väčšie dlaždice by som to určite neodporúčal. Ja mám tuším také obrovské kusy kúpeľní. Tak to potom, toto bude hodné na to. Dobre, tak to som zvedavý. No a toto pekné zelené, tento obal sa mi celkom ľúbi. Je to lepidlo C2TE. Toto lepidlo má vylepšené vlastnosti na rozdiel od tohto. Poskytuje oveľa väčšiu príľavnosť a odolnosť voči namáhaniu. Teda hlavný rozdiel je, že tu už vidím C2 a tu bolo C1, takže to je asi, čo tam... To znamená, že toto je teda flexibilnejšie a odolnejšie lepidlo. Že môže ísť na väčšie formáty. No a cenovo nemusíš mi hovoriť presne, ale že o koľko percent cca je to drahšie také lepidlo Ešte som zabudol povedať, že toto už od C2 môže ísť lepidlo do exteriéru. C1 nemôže ísť do exteriéru. Ty si s tým ešte nalepili, ne? Napríklad strežky na plot sa s tým veľmi, veľmi často lepia. Rôzne veci vonku na záhrade, betónového, hoci čo už v podstate toto lepidlo môžete použiť fakt na väčšinu predmetov. Takže len
pozor, nerobiť vo veľkých hrúbkach, lebo bude praskať a nebude to dobre držať. Ja som čítal, že je lepšie dať väčšiu hrúbku, keď máš dláždicu. Ale áno, ja myslím väčšiu hrúbku už je 5 cm, alebo tak, v takých hrúbkach už nepracujú tieto lepidlo. A radšej, keď chcete vyrovnať niečo na zemi, tak viac vrstiev dať pomenších. Okay. To neprasuje. To lepidlo je vhodné maximálne na 80 na 60, 80 na 80 by som už tak možno na dlažbu išiel na zem, ale na väčšie obklady a dlažby to už určite nie je hodné. Určite by som 80 potom na 60? Maximum 80 na 80, ale to už tak dlažba na zemi. Na rozdiel medzi týmto a týmto? To C2TS1, to znamená, že už je to veľmi, veľmi flexibilné lepidlo, ktoré má vysokú prídržnosť. To sú tie čísla. To tam nikto nevidí, ja to tam nevidím. Na milimeter štvorcový, tak je to 2,5 násobne väčšie ako pri C2TE. A C2TE je raz tak silné, jak C1. Dvakrát posilnejšie lepidlo ako toto. Takže akože v takej laického hľadiska, že aspoň nech si to viete predstaviť, že lebo toto lepidlo sa hýbe okolo 7 až 9 eur. To je cena teraz, október 24. Október 24 záleží od výrobcu a toto sa môže hýbať už od 10 až do 14 eur také lepidlo, hej? Takže to je v podstate polovične vyššia cena a oproti tomu prvému to je možno 100%, ne? No áno, oproti tomu prvému je to 100% silnejšie v ťahu. Aj cenovo. A toto je ešte 2,5 násobne silnejšie ako C2T. S1 je už vo všeobecnosti považovaná za jedno z najlepších lepidel. Užíva sa na väčšinu veľkoformátových dlážieb, čo znamená tých bežných, hej, 120 na 60 alebo 120 na 120. Väčšie formáty sa s tým už neodporúčajú robiť. Má výrazne viacej cementu ako taká úplne bežná C1, takže aj keď by ste to chceli fyzicky odlúpiť alebo zničiť to lepidlo alebo vybrusiť, tak mám s tým skúsenosť, takže vám to pôjde extrémne zle oproti tomuto. No to trošku ináč vyzerá ten obal, že keď to buchneš, mám pocit, že keby vás napadlo, že chcete mať jak mňa na dome, že chcete mať najlepšie lepidlo napríklad na vyspravku okien a potom zabudnete medzi tým, idete na pivo a zabudnete na toto vyspraviť do hladka pekne s hubičkou a s vodou, aby to vyzeralo nejako. Tak nech vás nenapadne dávať toto lepidlo, lebo mňa to napadlo a musel som to karboškou potom brúsiť s brúsnym kotúčom. Miesto toho, že som to iba pekne, toto C1 iba pekne s nejakým sekáčom, tak to iba troška vyšúchal alebo zo špachtličkou, hej. Takže taký až strašne rozdiel medzi tými dvomi lepidlami. Určite odporúčam na hodnotné roboty, ak sú lepenie veľkých obkladov a tak, ale nie na nejaké výspravkové roboty, je to zbytočné, nerobte to, je to zbytočné lepidlo. OK. Takže o tej veľkosti dlážby sme si povedali. Idem ja ukázať trošku detail tých lepidel. Vidno, tak začneme teda, ak sme začali týmto pekným modrým. Je tu dačo vidno na tom? Toto je vlastne tá hodnota ťahu. Tu je certifikát toho lepidla a tu je vlastne, že non-slip, to je to znamená to tečko, že sa to nešmýka z vertikálneho uloženia dlážby. A tu je napísané, že není flexibilné, ale je tam poradný bicák, ktorý ja nemám. Ale prečerknutý. Tu už sa môže sprchovať s tým lepidlom, podľa tohto. Tuto je nakreslené, že to môže ísť slnko, zima, to znamená, že to môže ísť von, znamená, že to môže ísť aj na balkón von, môžete lepiť s tým vertikálne. No stále tam není bicák, no. Môžete s tým lepiť už na podlahové kúrenie, čo pri tomto nemôžete. Tu je napísaný formát dlažby, znamená, že môžete s tým ešte tu píšu, že 30 minút s tým ešte môžete hýbať, keď to zle zistíte, že lepíte ďalej a že to máte zle nalepené, tak vlastne ešte môžete s tým hýbať, kdežto napríklad s tečkom už nemôžete. Akože toto nezaskne tak rýchlo. A toto je brutálna spracovateľnosť. Tiež je to spracovateľnosť, ale s týmto lepidlom sa už nebude dať hýbať po nejakej pohode sa už tým nebude dať hýbať, ale s týmto sa ešte bude. To je rozdiel medzi tým Ečkom. No tuto síce nie je napísané, ale OK, no tuto je. Toto je vlastne spracovateľnosť, že kedy zaschne to lepidlo, hej, v kýbli napríklad, ale toto je to, že kedy sa s tým, v akom čase sa s tým ešte bude hýbať. Ja, lebo tuto Ečko chýba, no tu není vlastne to Ečko. Hej, toto je iba C2 to. Aha. Takže keby náhodou máte nejaký problém, tak to ešte viete dať dole. Ja som mal napríklad v kúpelke, že dal mi obkladať dlažby, tie vzory sa mi neľúbili, tak došiel som tam asi po 20 minútach a robili sme S1 touto z Dembravenu. A ešte to zosadil dole a prelepil mi iný obklad, aby mi sedeli vzory. A vlastne vďaka tomu, že sme mali C2TS1. Takže mali sme to aj to Ečko. Toto je najkvalitnejšie, alebo teda najdrahšie lepidlo, hej? Toto je najdrahšie lepidlo, čo je z týchto lepidiel, hej? Existuje vyššie lepidlo od tohto, ešte existuje S2.
To sa používa už na veľmi špecifické roboty, mali sme zákazníkov, ktorí mali obklady 160 na 260. Okay. Také extrémy, také kone a tam už v podstate sa používa buď také lepidlo S2 alebo na báze polymerové lepidlo. Jak Mamut v podstate, na tej istej báze, v kybliku. Tiež to ide na hrebeň. Povedz mi ešte niečo o tom Dan Braven, lebo tá značka sa mi veľmi ľúbi a používam ich produkty. Takže čo mi toto také tiež, poviete si, že to je tiež S1, ale že je drahšia a že prečo by som mal kúpiť rovnakú tiež S1, keď už môžem kúpiť lacnejšiu S1, napríklad Maximu. Ale zásadný rozdiel je v tom, že tu je gelová konzistencia, čo si poviete, že no však čo majstrovi sa bude s tým lepšie robiť, no však čo má po majstrovi. Ale tým, že je tam gelová konzistencia, tak všeobecne hlavne ten rozdiel v tom rozložení pri naťahovaní na hrebeň toho lepidla, takže v tom zmysle bude výrazne menšia spotreba. Takže toho gelového, hej? Áno, toho gelového. Gelové lepidlo môže lepšie vyplniť mikrotrhliny alebo trhliny alebo nejaké nerovnosti, takže tam tiež môže byť menšia spotreba. Myslíš, že sa oplatí, aj keby je to lepidlo drahšie, keď máš S1 Maxima alebo S1 Dan Braven, že to gelové lepidlo ti možno menej ho minieš a že nakoniec to bude cenovo možno aj lepšie? Áno. Ak není gelové lepidlo výrazne drahšie ako tá S1, väčšinou to býva tak 3 € navyše. OK, to je dosť. Tak, no je to dosť, ale berme to tak, že S1 sa pohybujú od tých 10 až 14 € a toto gelové, záleží ako značku budete kupovať, ale tak väčšinou viac ako 18 € to nebýva. No to máš viac ako o 30% drahšie lepidlo. Hej, ale máš možno o 15% lepšiu spotrebu alebo dostať. A plus ešte, tu máš tomu vlákna vystúžené, takže keď dojde nejakému pnutiu alebo niečomu, tak tie vlákna dopomáhajú tomu, že podržia tú, aké by sa aj do poteru vlákna. Mám niečo roztrhnúť a máte tam tie vlákna, to je taký v podstate je to plast, tak keby ste to fyzicky takto skúšali, tak to nejde oddeliť. To je niečo ako karisieť v betóne alebo také niečo. No niečo také. To je jedno nejaká výstuž proste. Takže nejaká výstuž. No a mňa zaujíma teda, lebo my predávame aj Maximu, čo je vlastne srbská značka a sme jeden z najväčších predajcov v Bratislavskom kraji a predávame aj Dan Braven, takže vlastne keby máš odporúčiť človeku, keď tu niekto chodí na predajňu, obidve značky predávame, takže nechceme jednu zvýhodňovať pre druhou, skôr je asi o to, kto má aké požiadavky, nie? Samozrejme, ja by som to tak navrhol, že kto má veľkoformát ako 120 na 60, tak obidve lepidlá sú na to vhodné. Ja osobne nechcem nič preferovať, ale asi by som si vybral tú lepidlo s gelovou konzistenciou, lebo bol tam rozdiel v robote. Čo týka, keď som si to robil sám hlavne, tak ľahšie sa mi s tým výrazne robilo, ľahšie sa mi to rozťahlo po tej dláždici a hlavne, to som zabudol povedať ku tomu gelovému lepidlu, že neodpadalo mi to lepidlo z náradia alebo z obkladu, že pekne tam držalo. Tým, že ak mal tú gelovú konzistenciu, tak predstavte si nejaký gel a jak sa to pekne, tak jak maslovo sa to ťahá, tak sa správa toto lepidlo, takže preto hovorím, že ono má aj inú objevovú hmotnosť, to lepidlo, takže ono aj nafúknutý je ten sáčok, keď si pozrite tento sáčok. Chcem povedať, že Maxima má iný obal, ale troška sa z toho práši, ale keď sa natočíš takto z boku, natoč tento rozdiel z boku, tak jak moje brucho po pive a toto je moje brucho pred pivom ráno, keď stánem, hej. Takže pozri, aký je tu rozdiel, že reálne aj ten balík je fakt akože nabúchaný, poriadne. Aj keď majú rovnakú váhu, ale hovorím, že v tom, jak sa to dobre rozťahuje, jak idete pekne, jak to pekne drží tvár, tak budete mať menšiu spotrebu toho lepidla výrazne. A ešte vlastne máte tie vlákna navyše, takže myslím si, že za tie 3 € sa oplatí za to lepidlo doplatiť, keď to chcete mať tip-top. Nehovorím, že toto veľmi dobre drží, predávame to asi viacej ako toto. Kupujú to ľudia, je na to lepšia cena, ale ja som taký puntičkar, že keby si to idem robiť sám a nie som nejaký extra majster, že nemám skúsenosti, čo neodporúčam robiť veľkoformáty sám, vôbec ne. Ale keby sa do toho chcete pustiť, tak by som určite si išiel ku tomuto. A keď máte väčší rozpočet na stavbu, tak by som tiež išiel do tohto lepidla. To som chcel práve povedať, že ak ťa poznám, tak toto by si predal bežným majstrom, čo proste robia ostatným ľuďom veci. A ty keby robíš sám, tak by si asi kúpil takéto lepidlo, lebo chceš ako keby čo najmenej roboty a chceš si ako vyšetriť možno svoj čas. Ako kozmický rozdiel v tom nebude, ale keď si fyzicky budete robiť, tak v tom rozdiel bude a vo výsledku, každopádne vo výsledku ani toto lepidlo, ani toto vám z toho dlažba v tom rozmere, čo sme hovorili, nepraskne alebo nepovolí. Majstrov tých šikovných, takých fakt, že top dlažverov si pýtajú už iba gelové konzistencie, takže oni sú
už predsa aj tí majstri vedia, jak sa s tým robí a sú na to zvyknutí, takže veľakrát musíme toto držať aj kvôli tomu, že ľudia to už začali aj pýtať. Takže... Dobre, a sú aj iné značky, ako čo my v podstate nemáme skladom a tie majú tiež asi takéto označenie, také isté. Sú rôzne značky a každá značka, ten certifikát, ktorý to dodržujú, tak má určité hranice spodnú aj hornú. Niektoré značky to dodržujú hornou hranicou, niektoré to spodnou. Týka tých značiek, tak nie sú v tom nejaké výrazné rozdiely, skôr by som povedal, že tam dosť výrazné cenové rozdiely. A napríklad hociaká značka, nechcem menovať konkrétne, voči Dan Bravenu, čo si myslím, že sa dá kúpiť lacnejšie ako niektoré špeciálne značky. Ako Mapei, Murexin, ktoré stoja výrazne viacej, tak už medzi tým gelovým Bravenom s vláknami S1 a tým mapeackým, ktorý môže stať aj o 10 eur viacej, alebo 8, už nie sú také rozdiely. Sú tam určite možno nejaké rozdiely, ale tie rozdiely sú tak zanedbateľné, že reálne ich nepotrebujete už mať na tej stavbe a skôr je to o tom, že skôr je to o dobrom pocite už vnútornom. Že ste za to dali 28 eur a že už čakáte niečo extrémne od toho lepidla. Strašne veľká cena, keď máš obrovskú plochu, tak to musíš sa dobre volať. Hej no, akože sú stavby fakt, že ja by som osobne kupoval tie špeciálne značky ako Mapei, Murexin a podobné, tak ja vymenoval som tieto dve, lebo ich používame a predávame ich tiež. Aha. Ja by som ich použil určite na nejaké fakt drahé zákazky, že sú tam tie veľkoformáty, jak som vymenoval. Keď ti to niekto preplatí na zákazke, tak sa to asi dá, že niekto si fakt potrpí, keď má veľký budget, veľký rozpočet, tak si jednoducho je to aj o tom, že keď robíte také obklady pre nejakého VIP klienta, ktorý má fakt naozaj peňazí, keď vám fakt veľa zaplatí za meter, tak vtedy si ahnete po drahej značke, ak je Mapei s nejakým lepidlom za 25 €, vtedy to má zmysel siahnuť po tom lepidle. Ale ináč akože... Tak ono, aj keby je to isté, tak stále sa minimálne vieš vyhovoriť, že si použil najlepšie lepidlo a není to tvoja chyba, keď sa niečo stalo zle. Ono potom samozrejme sa používajú na takých zákazkách, ale však to už je mimo témy, že sa používajú od toho jednoho výrobcu penetrácie a lepidla, všetko, aby to bolo v jednom. Potom sa možno za to vie ten výrobca, keď viete tak vyreklamovať, keby náhodou sa niečo stane, že výrobná chyba, čo sa stáva väčšinou, že vôbec sa nestáva. Málo kedy, skôr je to chyba majstrov a tí sa vyhrávajú vždy na výrobcov. Mňa ešte zaujíma, že Maxima má tiež také niečo gelové, či nemá taký typ? Maxima pridala do svojho sortimentu S2, ktorú sme si vlastne ani neukázali. A rozdiel medzi S1 a S2 je cenový hlavne teda dosť výrazný, ale tá S2 sa používa pri tých najväčších formátoch, ako tých 120 na 160, 160 na 240 a tie mohutnejšie formáty, čo vôbec existujú a čo sa lepia, tak na tie sa používa S2 kvôli tej rozťažnosti toho materiálu a podkladu pod ním, hej? Že aby nepraskal, lebo keď nemáte dostatočne flexibilné lepidlo, tak sa môže stať, že sa urobí trhlina v tom lepidle, keď sa pustí podľa kúrenie a buď môže prasknúť celá dlažba, že sa urobí trhlina aj v dlažbe rovno, alebo praskne tá daná časť pod tou dlažbou a pomaly si začne, keď budete potom behať, alebo deti vám tam budú skakať, tak sa môže stať, že to proste buchne, praskne to. A tieto veľké formáty sú na to extrémne háklivé, čím je to väčšia plocha s menšími dilatáciami, lebo keď máte veľký formát, tak máte malé dilatácie, máte menšie dilatácie. Keď máte 40 na 40, tak máte 1 000 000 dilatácií a keď máte 204, tak máte oveľa menej dilatácie. Takže preto tam musí byť hen také lepidlo, že S1 alebo S2 potom už v tom prípade. Takže na to je S2 vlastne dobrá a preto stojí aj toľko, čo stojí. A preto sú vlastne celé tie rozdiely v týchto lepidlách, čo sme si vymenovali. Chceli sme ešte povedať, že s týmto Dan Bravenským lepidlom už môžete priamo lepiť obklad na obklad. Že nemusíte, samozrejme treba napenetrovať, ale nemusíte používať ako také drahšie výrobky, že ako adhezné mostíky alebo betón kontakty. S týmto lepidlom to viete dať priamo na to. Aj keď je samozrejme lepšie použiť betón kontakt alebo adhezný mostík. Už výrobca tu teda tvrdí, že sa to dá lepiť priamo na to, takže tam viete ušetriť peniaze tiež a čas. Tak si ma teda poučil o veľa veciach, som veľmi teraz poučený a na budúce by sme si mohli povedať, že ako vlastne pripraviť tú podlahu alebo stenu na to, aby si to mohol použiť. Nie? To sa nazýva penetrovanie. O lepidlách si myslím, že sme povedali dostatočné množstvo informácií, ktoré by vám malo stačiť na vhodný výber lepidla. Všetky tieto lepidlá, ktoré tu vidíte, aj mnoho ďalších na iné povrchy máme na našej predajni Stav Artikly Bernolákové. V ďalšom videu si povieme o príprave podkladu a ukážeme vám, jak správne vyčistiť, napenetrovať a prípadne potom nalepiť obklad a urobiť svoj projekt tak, aby dopadol dobre. No okrem toho, za chvíľu spustíme náš nový e-shop, na ktorom pilne pracujeme, kde si budete vedieť zatiaľ objednať veci na osobný odber, ale do budúcna samozrejme sa bude dať posielať po celom Slovensku a
Tam si pekne viete pozrieť ceny a v kľude si vybrať, nemusíte sem fyzicky chodiť.